Dobrý deň, dievčatá, dámy. Takže ja som vďačná Jakubkovi, že tu prišiel a robí s nami videá. Ahojte. Natáča. Takže Jakubko má na sebe náš pánsky kabát vyrobený v našej firme. Takže dievčatá, ktoré máte doma manželov, pánov, priateľov, súrodencov, otcov, prídite si dať k nám ušiť pánsky kabatík. Je vyrobený z vlnenou flaušu, ktorý obsahuje kašmír. Vidíte tú klasickú fazónku, krásne gombiky, všetko, čo tu vidíte, sa dá niečo malinko upraviť. Nájdete ich aj na našej webovej stránke www.kabaty.sk v sekcii pánske kabaty. Teraz sme v predajničke Heo na ulici Predmestská 60. Tu na ten model aj ostáva. Takže neváhajte, prídite alebo mi telefonujte na telefónne číslo 0903 550 720. Ešte som zabudla povedať, ten kabát nemusí byť len čierny, môže byť aj antracitový. Máme teraz veľmi krásnu tmavomodrú farbu, máme bordovú krásnu tmavú farbu, máme sivý a samozrejme čierny. A máme aj káro. Takže prídite, ja vás rada obslúžim, aj pomerám, aj vyskúšam, aj porozprávam o všetkom, čo potrebujete vedieť. Ďakujeme veľmi pekne.